Obec Ľubina zorganizovala premiérový ročník podujatia s názvom Podjavorinské špeciály Traktoriáda. Desiatky originálnych traktorov mnohé domácej výroby sa zišli na otvorenom priestranstve, aby sa spoločne zúčastnili súťažného zápolenia. Počas slnečného víkendového dňa sa zoradilo na širokej lúke množstvo ťažkých strojov legendárnej značky. Najviac traktorov však bolo takých, ktoré si majitelia vyrobili doma z rôznych častí iných strojov. Sú to traktory jednak tovarenské značky originál, je tu dosť veteránov, ale je tu aj dosť takých samovyrobených traktorov. A takisto dali sme aj takú podmienku, že nech ľudia dovezú aj nejaké náradie, nech je teda nejaká taká výstava toho náradia nejakého tu, takého hlavne doma robeného. Organizátori pre súťažiacich pripravili rôzne disciplíny. Slalom medzi teda kolíkmi, cúvanie do garáže, začelovanie s drevom a taká posledná bude taká bude to skôr na srandu, také stávanie pneumatiky, to je tak nacic. V obci a okolí je dodnes veľa funkčných traktorov, ktoré s osobitnou značkou môžu byť účastníkmi cestnej premávky. Aj tu som mohol dnes vidieť veľmi veľa takto podomácky vyrobených traktorov, ktoré nemali vlastne možnosť to prihlásiť na klasické ŠPZ-ky. A tak sme pripravili novelu zákona, kde si mohli požiadať o tzv. C-čkové značky a tieto C-čkové značky používať aj na cestách 3. triedy, na cestách 2. triedy. Nadšenci traktoriády sa prišli pochváliť nielen svojimi strojmi, ale aj svojimi skvelými zručnosťami. Je krátky, je šikovný, je pomerne v originálnom stave, áno, bez úprav, takže je obratný, áno. A jak som hovoril, tí dve jednotky už same nasvedčujú to štartovné číslo, že musí byť. Je to také 50-50, aj traktor, aj vodič musí byť teda na to zohratý, aby sme boli úspešní. Traktor 4011, hej, Zetorik, po generálnej oprave, motor je tam vyššie kubatúry, 55 Zetor a trvala mi oprava zhruba pol roka a má vlastním ho 3 roky. Toto mám urobený traktor doma, vyrábal som ho 50 rokmi, trvala výroba 2 roky, som ho dal dohromady. Samozrejme furt sú na ňom voľaké úpravy, čo sa tam niečo pokazí, samozrejme treba vymeniť, dopraviť. Zaregistrovaní súťažiaci zabodovali aj vďaka veľkej podpore úctyhodného počtu návštevníkov. Išiel som s Tatrou 805, podvozek, motor z majorácky a jazdilo sa dobre. Cúvať ako nebol problém, lebo cúvam aj v robote s traktorom z vlečku. Ďakujem organizátorom, zanetencom, ktorí toto všetko zorganizovali, síce aj za pomoci obce Ľubina obecného zastupiteľstva, ale táto akcia ako taká, mám taký tichý pocit, že zakladá novú tradíciu tuto na Ľubinských Kopaniciach. Veľmi sa mi tu páči, bola som prekvapená s tým, koľko prišlo ľudí, koľko ľudí sa venuje tejto disciplíne. A že dokonca išli aj súťažiť niektorí, že boli odvážni. Je tu dobrá zábava, fajn, stretneme sa tu s kopu ľudí, ktorými sa tak často nestretávam. Nechýbalo ani dobré jedlo, atrakcie pre deti a skvelá nálada. K tradičným akciám obce Ľubina pribudlo nové podujatie s pestrou paletou traktorov. Pre Západoslovenskú televíziu Ľubica Gondárová a Peter Horniak.